No už točíš. Yep. Zdravím vás. Chcel by som pozdraviť jedného českého kulturistu, profíka vo všetkých federáciách, pána Grznára. Veľmi ma naučil benchovať, naučil ma jeho techniku, som rád. A vďaka jeho technike idem vyskúšať 300 kg a myslím, že týmto štýlom vieme zabenchovať aj my na Slovensku doma. Takže poprosím sparingu, nech ma zaistia, je to dosť veľká váha, takže vieme to aj my tu benchovať. Pozeraj. Jedenkrát, dobre, Maxko. A poď. Leky. A teď mluv, debile.